Hýbaj. Hýbaj na ňo. Martin, nikdy neháš loptu do stredu a domov. To hrozí chybou, počiare alebo dopredu. Hýbaj, beží hráča, hýbaj, sedmičku. Dopredu. Hýbaj na ňo. Dobre, Damian. Poď, Pálo, poď. David! Poď ešte. Máme! Čomu to je? Hazuj, Jožko, hazuj, Pálo, pomáhaj. Jožo, poď počiare. Nie do stredu. Tam nie je potom. Daj! Pálo. Poď. Najprv bránu. No. Krásna akcia. Poďno.